Marta Vančová je obľúbená česká speváčka s krásnou farbou hlasu a úžasným ženským šarmom. Preslávila ju spolupráca s niektorými speváckymi hviezdami a známymi orchestrami u nás. Venuje sa tiež hlasovému a interpretačnému poradenstvu a moderuje rôzne spoločenské akcie. Účinkuje aj v rozprávkovo ladených programoch pre deti. Marta Vančová patrí medzi obľúbené speváčky v televízii Šláger aj vďaka dvom CD a dvom DVD z roku 2014 pod názvom Dům pro má přání. S ktorým známym spevákom vystupovala Marta Vančová ako vokalistka v rokoch 1989 až 97. No, s ktorým že spevákom to spievala Marta Vančová? S Karlom Gottom. Priatelia, spievať vokály Karlovi Gottovi, to sa len tak hocikomu nepodarí a bez pochyby je to veľká česť. Karla Gotta sme síce v našich pesničkách z kasína zatiaľ nemali, ale Martu Vančovú tu máme už druhýkrát. Veľmi sa tešíme, pretože Martuška je tak úžasná žena, ktorú si musí zamilovať každý. Jej priateľskosť, skromnosť, temperament a všetko prepletené vzácnou pokorou sú tak podmanivé, že by jej to mohli závidieť všetky mladé speváčky. Už dosť bolo rozprávania. Marta Vančová pre vás.